A podpisy nič? Takže začíname posedenie u matresa. No, začíname. A Miško ide gratulovať silno, takže... Všetko, je to iba začiatok Jasné, turnaja, jasné. musíme predať plaket. Všetko najlepšie, ako je aj narodeniny 16. Ukáž. Ďakujem. Nádherné. Možno sa mu všetko píše. Pekne, to nosí šťastie. Ďakujem, chlapci, máte to u mňa. Teraz sa mu tam podpíš, ste jebáci. Máš fixku? Tam máš dve na stole. Prvá hra, zaujímavé karty. Na to som ma devinu. Fúha. To máš. Tak toto bude vtipné. Ak nemá nikto ESO, tak sa delia, no. Alebo má niekto 9,9 na ruke. 3000. Blok? Viem ťa. To je blaf. Jasne, chci zbaliť. Kol. Nie, on má ESO. Uvidíš, že on tam bude mať ESO. Odchádzam. Alebo pár, ak budeme na ruky 10-10 Jack, alebo takúto chujovinu. Co na sere? No, má To na sere máte. Čo máš? Či? Nie. Má devinu však. Tak sa vyboháš. Showdown. Jaj, ten je škaredý. Kam? Odchádzam. Domov idem. To je strašný čurak. Potvrdil svoju povesť Lakera. Rukáš do Jolin, kto ho dorovnal. Mišo all-in, ESO Jack. Call, Queen Queen, Call, King 10, ja. Flop. 8, 5. Queen. Mikal si to pokiaľ prišiel. Prepáč mi to. Chlapci, toto si zaslúži potles. Toto chlapci, toto už fakt... Ja, on je David, hej. Takže Jakub Oli, Poď, kolínu svojmu. necelých 4000. Čisté ruky, Oli. Čierne tesenie versus Suited Connectory. Doma 7-6, Kubo. Ja, prosím flop. Prosím, nie 7-6. Prosím, nie. Gratulujem. Ďakujem. Fuj, aký Nie 8, a síce, aj 8 nech príde. drawing that. Pekne. Tretí či štvrtý poker dneška, Ja dobre. to som na Olinoch iba s pokrom vyhráva. Áno, takže Matreso si Olin, ukáž nám čo máš. ESO 10, Karol ho dorovnal. Karol má si že to ešte nasratý, ale aj tak sa stresuje, viete. King Jack, dajte nám flop. List. Kde sa? Jack, King alebo list? Jack, King alebo list? Jo! Je tam. Pekná. Kde to máš? Takže máme tu ďalší all-in dnešného večera. Do all-in dal David a Mišo, neviem koľko to je, povedzte si. 8690. Karolko ich dorovnal. Môžem? Môže. Toto sú moje Čo? karty, dámy a páni. Áno! Oh man. Jo! A páni, lúzri dnešného večera. Ozveme sa vám neskôr. Takže máme tu koniec turnaja. Tu máme víťaza, ktoré mal dneska kurva šťastie. No, druhý Karol. A tretí David. So spekačkou v ruke, či čo s chlebom. S chlebom. Potom štvrtý Mišo.
Piatý som ja, 6. Mišo a 7. Druhý od konca, chlapci, no. Jakub. Vravil sa, že... Takže 8. kolo od Kremničky Poker Tour prebehlo veľmi plynule a hladko. Väčšina zúčastnených, všetci zúčastnení boli spokojní. Žatva bola taktiež bohatá, 4x poker, 1x straight flash, 1x royal flash. Zhrnutie turnaja výborné, kasíno výborné, hráči výborní. Takže vidíme sa opäť na budúce pri ďalšom turnaji od Kremničky Poker Tour.